Tak dneska máme tretí deň spoločnej bicyklovačky. Raz, Náš štvrtý deň. 2, 3. Ideme smer? Eger. Tak. Pri kúpeloch Bogáč. Ideme smer doprava. Smer Eger. Poďme do Egru po štátnej ceste. Trochu viac aut bude, predpokladám, dneska je sobota. Ale zase sú tu zvyknutí na cyklistov. Rybník pri Bogáči. Môže byť aj taká oddychová zóna. Partia ide. Priamo. Ste fotili? Sme museli obzrieť latrínu. Nie. Tak sme v dedine Nosvaj. Tu sme boli predvčerom. Tu vľavo je odbočka na to jaskinné bývanie za cintorínom. My sme prichádzali z druhej strany. Áno. Centrum s kostolom Nosvaj. Tu je aj kaštiel vľavo de la Motte. Môžete navštíviť. Trasa. Vyhliadka pred Egrom. Vchádzame do Egru. Minaret Egri. Prichádzame na námestie centrálne do Bojštvan. Historické centrum Egru s obchodíkmi. Stanahrad. To je všetko. Prichádzajú hradné dámy a hradní páni. Na táto šo. Ešte raz námestie. Bazilika Jager. Smerujeme do údolia Sejpasomvöld. To je údolie krásnej bani, kde sú vinné pivnice, reštaurácie. Množstvo reštaurácií, vinných pivníc, ochutnávka vína. To je taký okruh dole.
Ďakujeme za obed. Nie nič za čo, bože, už som 3-krát povedal. No ale Že nemáš na za čo. kameru som ešte nepoďakoval. Takže, Rado sa stalo aj na budúce. tak. Ja ďakujem za sprevádzanie, fantastické. Ešte nie sme doma síce, no ale tak. Nevadí, trafíme nejako. Vyslovene pekne, toto to mám z neho aj z tých budov, vieš, že taký ako taký veľkolep. Vychádzame z Egru, ideme smer Oštorož Novaj a potom prejdeme krížom na Somoju. Skratky cez Vinice, polia, chvala Bohu, sucho je, tak cesty sú úplne v pohode. Vínom potúžený pokračujeme. Smerujeme ku rybníku, Bogáč a po prihradnom múre smer hlavná cesta. Zapadajúce slnko. Krásny západ slnka. Nech sa nám rýchlo zotmelo. Západ slnka bol pred chvíľou, takže už len zostáva nám posledných 5 kilometrov do Bogáču po cyklochodníku popri hlavnej ceste. Tak Mirko, čo? Večerný návrat. Unavený, šťastný, hromadu krásnych zážitkov, to je úplne super. Krásne bolo, ďakujeme veľmi pekne. Bogáč pred nami. Tak sme v kempe Bogáč, necelých 54 km. Výškové som nepozeral, okolo 500 metrov. Naozaj celodenná trasa, keď človek chce popozerať aj Eger. Späť bola prieskumná cesta, ale v pohode. Hej. Tak Mirko, záverečné hodnotenie cyklotras okolo Bogáču. Ja si myslím, že to bolo úplne fantastické a tak, ako som povedal opakovane. Nie je niekedy tak dôležité, kde ideš, ale s kým ideš. A to bolo úžasné. Čiže Janka, Beja a ja som na druhej strane. No, tak A sa Mirko, pozri na však sa ukážem. Dobre. Ale sú tu pekné cyklotrasy. Bolo to úplne